akurát idem krmiť Arliho. Brajlo, si hladný? No a vzhľadom na to, že Arli bude za chvíľku robiť základný test poslušnosti, tak sme si povedali, že mu nedáme celú dávku granul. Inak teraz papá také hmyzie granule. Vyzerá to ako úplne normálne granule, ale voňajú ako komáre, pomleté muchy. No a to, na čo sme sa taťkou ráno dohodli, je to, že by sme Arlimu dali iba polovicu jeho granuliek a druhú polovicu mu dali na tréningu po obede. Čiže Arli, ja ti polku granuliek odkladám preč. Arli, miesto! Nech sa páči, kamarát môj, tu máš druhú polovičku granuliek. Elise, aj ty tu máš poriadne papanie. Za perinou, boys, momentálne je pondelok ráno a ja vám môžem ukázať, čo tak robím v pondelok ráno. No ešte predtým, ako psíkovia dostali jesť, sme ich boli rýchlo vyvenčiť. Teraz momentálne strážime Elise, je to taký krížený psík všetkého možného, tiež ako Arli. No ale teraz ideme pracovať. Ako asi približne vyzerá moja práca, od rana do večera natáčam a striham videjka. Poďme sa na to spoločne pozrieť, aký mám zábavný život. Svetlo bez svetla. Fakt rád by som vám tu ukázal jeden úžasný fakt o mne. Toto je hrnček kávy, ktorý si ráno spravím približne okolo tej 6-7 a pijem ho až do takej 1-2. Vždycky si ráno spravím kávu, potom ju zabudnem, o 11 sa na ňu spomeniem, hodím si tam 3-4 laty a potom mu celý deň tak pomalinky pijem. No len dnes sa stala výnimka a kávu som vypil už ráno, vôbec neviem, čo so mnou deje, asi som pripravený tvrdo makať. Svoj plán na dnes si predstavujem úplne jednoducho, skrátke potrebujem natočiť 3 videjka, zostrihať tie videjka, spraviť asi 100 TikTokov, všetko to vyrenderovať, hodiť na YouTube a tak nejak si pripraviť celý tento týždeň na YouTube, aby som potom mohol už len streamovať. No a keď vystane čas, tak by som aj streamoval. Približne to chcem stihnúť do takej tretej, kým sa priateľka vráti z práce. OK, čiže ja som si tu spravil takú svoju jaskynnú pohodičku, to znamená iba to, že teraz musíme svietiť. Ja si väčšinou zvyknem v takejto úplnej tme strihať videjka, pretože sa na to potom dokážem lepšie sústrediť. V prvom rade si musím konvertovať všetky svoje súbory z iPhoneu a z kamery do počítaču, čo už chvíľku trvá. Mne to dnes zabralo takú pol hodinku, ale to len kvôli tomu, že som konvertoval strašne veľa videí. Bežne mi to zaberie tak 5 až 10 minút. Čo je, brucha? Ty si mi sem došla pomôcť strihať video, hej? Sranda je, že vždy, keď takto strážime psíkov, tak sa aspoň doma nenudím. Popri tom, ako sa strihá videjka, tak sa s ním ešte môže ešte ako takto hrať. Bravo! Nemôžeš ma oblizovať do tváre, kamarát môj. Keby si chcel vedieť, tak toto je najnovšie kleško, čo vyjde v stredu. Dobre, kolegovia, nechajte ma pracovať, ja musím dneska aj robiť niečo. Už hodinu tu makáme a nemáme nič. Vždy na to, aby som sa trošku odreagoval, tak robím nejaké domáce práce, čiže teraz momentálne som taká žienka domáca. No a teraz idem napríklad vyviešať prádlo. Toto je naozaj dosť divný záber. Každopádne takýto širokohľadný záber som ešte v živote natáčal. To je, keby som tu mal security kameru a s ňou sa točil. My sme totiž to voľakedy doma mali kamery na to, aby sme monitorovali našich psíkov, čo robia, keď nie sme doma a kto robí ten bordel a koho potom máme za to vyhrešiť a ukázať mu to. Ja odpadnem, ja som si práve v počítači našiel taký experiment na Arliho. Bola to skúška na Arliho, kde som si zobral takú malinkú kostičku, odložil som si ju do izby, zakázal som mu ju jesť a čakal som, či si ju zoberie alebo nie. Ale nie! Nie! Toto by si chcel? Toto by si chcel, ty zlatý havko? Arli, sadni. Ty by si chcel tento kúsok dneska. Toto by si dal. Ty by si toto dal, ty havinko malinký, hej?
Momentálne som všetko do toho už vyvešal a idem naspäť strihať videjka. Keby ste chceli vedieť, tak je 9 hodín, čiže už hodinu a pol v kuse robím videjko a mám zostrihaných prvých 6 minút, dávam tomu ešte pol hodinu, potom to budem renderovať, neviem už to bude dobré alebo zlé. Zatiaľ z toho mám veľmi dobrý pocit, potom druhé videjko, tretie videjko, TikToky odpadnem a livestream. Dnes to bude ešte veľmi dlhý deň, takže nebudeme to tu zdržovať a ideme pracovať. Mám tu jednu veľmi dobrú správu, ale pravdepodobne iba pre mňa. Konečne som zostrihal prvé videjko dnes. Je to také fast clash od začiatku, ako útočiť s drakmi, vy už ste ho možno videli aj pred 2 týždňami. No oficiálne toto videjko bolo zbuchnuté pondelok 18.7. Za mňou tu už hodinu makám, dnes na 3. videjku, dokopy už 4. video, čo som chcel spraviť. Už mi to začína trošku liesť na mozog, lebo momentálne je 10:30, to znamená, že už niekoľko hodín v kuse editujem. No ešte ani zďaleka nie sme pri konci, roboty je strašne veľa, takže makáme. Brajlo, ty si mi celý záber pokazil. Ja som si chcel tak... to je jedno. Zase mi tu kňukajú šteniatka, teda psíky moje, no vyskoč hore. Keď takto kňučia psíky, tak to znamená, že oni už vedia, že je 11 hodín a ja vám teraz ukážem niečo. Počkaj, láska moja. Arli tam v kľude spinka. Ideme von? Ideme von? Ideme von, Arli! Ideme von! Ideme von! Ideme cikať, budeš cikať polku! Vďaka Bohu, že dnes makám tak ako makám, lebo momentálne mi prišla správa, že zajtra mám celý deň jedno veľké fotenie, čiže by som vôbec nebol doma, tak by som nestihol ani videjko na stredu, ani na piatok, takže vďaka Bohu, že mám dnes takú dobrú náladu, že sa mi takto chce veľa pracovať. Ak by som si teoreticky odpracoval celý tento týždeň dnes, tak potom už celý týždeň nemusím robiť nič iné, len streamovať a to je tak nejak môj zámer dnešný. Yes, a toto je presne môj druhý spôsob psychohygieny, venčenie psov, lebo keby som ich nevenčil, tak by ma asi drblo za tým počítačom. Práve som sa vrátil z venčenia a celkom si tak uvedomujem, že je fakt sranda, že dokážem z niečoho, ako je napríklad strihanie videí od rána do večera, nič sa tam reálne v tom dni ešte dnes nestalo a ty to videjko pozeráš až sem. To je sila, že z ničoho spravíš vlastne taký content. Mám zostrihané ďalšie kleško, ale to je nepodstatné. Dovolte mi sa s vami podeliť o pár skúseností. Všimnite si, ako sa volajú moje názvy dokumentov v mojom počítači. COS 9, COS 6, vlog 3, COS 8, BS2. Všetko mám extrémne prehľadne rozdelené. Tu mám úplne všetko, odkedy som sa znova vrátil k YouTube za posledné 2 mesiace. Vykričníky sú prvé 3 zložky, kde je hudba, obrázky a TikTok. Tam mám rozdelenú hudbu do videí, v obrázkoch mám proste nejaké obrázky, ktoré často používam, edity, tu mám úplne všetky edity, ktoré využívam do videí, všetky moje efekty, podľa ktorých ma ľudia poznajú a Electroswing to je ďalšia nejaká hudba do videí k tým efektom. Keď si otvorím zložku TikTok, tak to úplne všetky svoje TikToky a to nevyzerá tak, že ich je 8, ale keď si otvorím 6, tak ich je tu TikTok 6, 7, 8. Ďalej tu máme svoje kleška, od 75 až po 89 všetky kleška. Každý rok, ktoré si otvoríme, tak tam je všetky súbory, ktoré som využil od toho kleška, ako som ich zostrihal plus náhľadák na to video. Kleš od začiatku 6, 7, 8, 9, vy ste tu už videli iba 6, ale už mám všetky ostatné natočené, zostrihané a pripravené pre vás. A potom pondelkové videjka sa volajú tutoriály. A vždy, keď si otvoríte túto zložku, tak máte strašne veľa vecí, čo som využíval na to, iba videjka. No ale pozor, obrázky a tu máte zase 3000 obrázkov, čo všetko som do toho videa využil. To je veľmi zaujímavé si takto zrekapitulovať, že aký mám poriadok na ploche. Ja si myslím, že toto je naozaj taká rekapitulácia, ktorá môjmu srdiečku je veľmi blízka. OK, čiže mám zostrihané nejaké ďalšie video. To znamená, že dnes už 3 videá. Momentálne 13:00 a mne neostáva nič iné ako nejaké 2 alebo 3 hoďky v kuse teraz renderovať videjko. No každopádne to už je pre vás vôbec nezaujímavé. Za chvíľku príde Aťka z práce a ideme dať ten tréning z Arlim, no to už si necháme pre seba, lebo ja to aj tak nebudem natáčať, ja budem vlastne doma a robiť si videjka až do večera. Áno, tak to vyzerá môj deň. Čiže toto je skrátke moje ráno. Boys, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite sa plesknúť like, ja som si to veľmi užil, túto tvorbu tohto videa, naozaj z ničoho spraviť takéto niečo je pre mňa úplne úžasné. Majte sa mi tu pekne, čau milí!